Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tieto čistiace podložky. Fungujú na tom princípe, že si vieme takto zeleninu do nej zabaliť a čistiť. V prípade, že sa jedná o nejaké jarné zemiaky alebo zemiaky, ktoré chceme robiť v šupke, prípadne máme jarnú mrkvičku, máme nejakú inú zeleninu, ktorá je iného tvaru, môžeme si ju týmto spôsobom vyčistiť, odstrániť z nej nežiaduce látky, ako je napríklad zemina, prípadne rôzne výrastky a podobne. To vyhotovenie je zo silikónu, je veľmi mäkké, pružné, odolné. Vieme si túto podložku takýmto spôsobom pekne zavesiť a mať ju k dispozícii presne tam, kde potrebujeme a presne vtedy, kedy potrebujeme. Je to lacná pomôcka, ktorá nám výrazne pomôže pri príprave jedál v kuchyni.